považovať odchod Chobota do bratislavského Slovana. Tu už prvý náznak aj pre Ružomberčanov. Vyzeralo to na ruku v pokutovom území. Ešte Madleniaková strela. A fantastický zákrok nitrianskeho brankára. Bolo na hrane. Napokon lopta skončila aj tak pri nitrianskom brankárovi. Gerec to urobil skúsenie a uniká sám voči Trnovskému. Gerec! A výborný zákrok nitrianskeho brankára. Gerecov nákop, Regali to nestíhne. Kostodenová lopta až do pokutového územia. Tam dobre Tancik zablokoval Madleniaka. Týmu. Ale samozrejme o nejaký ten centimeter viac Ružomberku. Aktuálne stále tak isto, ale tu je Gerecová šanca, jeho druhá na gol v zápase. Hráč celého zápasu stále hýri aktivitou, trafil aj žrť. Predtým v prvom polčase vybojoval šancu. To, o čom som hovoril, že Celebi vyzerá unavený, robí veľkú chybu, ale stále je to Trnovský, ktorý kráľuje tomuto stretnutiu. Siedmy roh Ružomberčanov, Maslo po druhýkrát v hlavičkovom zakončení. Trnovský s ďalším úst šiestich hráčov, ktorým neboli vyplatené výplaty. Jeho dlhý nákop. Gerec do lopty nešiel. Tak Kostadinov versus Trnovský a Trnovský, tak to je neuveriteľné. Štvrtý čistý gól chytil nitriansky 19-ročný brankár a dokonca všetko vyšperkoval chytenou penaltou. Tak ako keby mal tento mladík dnes v rukách magnety. Inak si to neviem vysvetliť.